No, teraz, keď sme tu, tak Adela, My sme robili takéto vieš čo? Choď sa na lavičku. A Diana, ty až si nelepšíš to správanie, tak dostaneš 5. No, teraz deti. Táto pani učiteľka je taká zlá. Natália. Ja som chcela ísť domov. Vieš čo? Choď sa tam. Dobre. Choď. Nech si ťa vychvaľujú ako nechcú. Tak sa poďme rýchlo. Krovová, vychoďte tam sa na lavičku. Jedna bude tam pri dverách alebo na vecku. Jedna bude na vecku, druhá bude tam. V rohu. No, teraz vybíjajte. Máme. Yeah! Decka! Ste vy normálne tu? Robíte neskutočné hry. Tak je to vaša radosť, ale nemôžete kričať. A ty, Markus? Ty poď sa. Dobre? A si myslíš, že to je ti lieno, tak sa otoč a choď tam. Do toho rohu, alebo budeš hádzať 30 krát koš. Vy ste neskutočné deti. Sadajte. Už ani to nezvládam s vami. Som tu tretí deň. Na reštaurácii sme boli, Florišova, a ty poď sem. Vieš, čo ty dostaneš? A však ťa choď do stredy. Dobre, teraz sme triede. Dajte mi všetci žiacké knižky. No daj. Ďakujem. Ďakujem. Tak. Ďakujem. A všetci dostanete aj 5. Neba tu aj Bosorová povie. Čože? Na. Ďakujem. Na. Ďakujem. Sami jednotky. Na. Ďakujem. Na. Ďakujem. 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 A už sa roztrhal Markus. Na. Niky. Ty dostaneš jednotku. Ďakujem. Hurá, konečne, že budeme mať jednotky. Ešte jednu. A psala si jednotku. Dobre, Florišová tu zachová.